ráno, je pol piatej a my sme práve na letisku vo Viedni a chystáme sa na kontrolu. A... Berlín volá. Berlín volá, takže sa tešíme. Šťastne pristali v Berlíne a musíme pokračovať, pretože pán sa na nás pozerá, hnevá sa, že stojíme. Takže ideme a... Tešíme sa na Berlín. Tešíme sa na Berlín. Bohužiaľ tu nesvieti slniečko, je tu celkom pomerne škaredo, ale tak nevadí. A ideme nájsť naše ubytovanie a ideme sa najesť. Hlavne najísť. Najesť. Havaj bol, tak to... Pôjdeme na Pokéball. Skúsime nájsť dobrú Pokéball. Tak sme sa vybrali do mesta, práve ideme pod jedným známy most a ideme sa pozrieť na East Side Gallery. Tam vzadu to bohužiaľ nie je vidno, ale za mnou sú také známe sochy, volá sa to, že Molekulmen, a teraz sa ideme pozrieť na East Side Gallery, čo je vlastne pomalovaný múr, a za chvíľu sa spolu pozrieme. Prvý deň našej berlínskej výpravy máme za sebou, už sme na ubytovaní, chlapci sa posunujú na zajtrajší deň a ja tu sa budem snažiť s nimi vydržať a teším sa na zajtra. Dobré ráno, ja sa hlásim druhý deň z Berlína a naša výprava je nachystaná na e-commerce expo a ešte sme sa vlastne nepredstavili, kto to s nami všetko je, takže začneme Radimom. Čo nám povieš? Ahoj, tešíme sa na expo. Sme zvedaví, že tam bude, koho utkáme. A... Ak sa ti páčil Berlín včera? Včera trošku zamračeno, ale jinak krásny. Dneska sluníčko, takže ranní kafe bylo trošku lepší. Takže ďalej tu máme Pavla. Čau, Pavle. Dobré ránko. Ako sa tebe páči zatiaľ Berlín? Krásne, my sme Burst, pivo, Nemecko. Takže zatiaľ ideme po správnych stopách. Tu máme Jirku. Čau. Čau. Čo nám ty povieš? Bude to super, moc sa teším. Včerejší výlet stál za to. Na čo sa najviac tešíš? Já na zajímavé přednášky. Tak jo. A ešte tu máme dvoch členov výpravy a tých si dáme teda dokopy. A to je Michal a Vláďa. Ahojte. Nazdár. Čau. Ako sa vám páči Berlín? Je to tady skvělý. Páčne. Čo bolo včera najlepšie? Ale musím tě pochválit, měla jsem toho perfektně připravený a viděl jsem z Berlína úplně všechno, co jsem vidět měl, takže kdybych vypíchl jednu věc, tak nejvíc na mě si udělal dojem ten památník obětem holokaustu, ale tím bychom končit asi neměli. Tak. Ano. Vláďa se tím ztratil, takže to udělal dojem. Ano, Vláďa se ztratil, ale našli jsme ho, takže je všechno v pořádku a my vyražeme na e-commerce expo. Už máme za sebou pár prednášok. Čo nás čaká ďalej? Další přednášky a zkuska, kterou se chcem připravit, takže program je nabitý. Jdeme na to? Jdeme na to a potom se znovu ozveme. E-commerce expo v Berlíně máme za sebou. Bylo to celkom zajímavé prednášky. Jsme si vypočuli, pozerali jsme se, jak to robí jinde. Teraz se presuneme na jedlo a pomaličky pojedeme na letisko. Budeme sa tešiť zase budúci rok. Hlásime sa z nášho posledného stanoviska dnes a to je letisko v Berlíne. Za chvíľku letíme do Viedne a odtiaľ ešte do Brna a potom do postielky. Pocity? Intenzívne, ale skvelé. Berlín je super, expo, bolo zažitné, zaujímavé prednášky a kontrola na záver na letisku si myslím, že to zaklincovala tým najlepším spôsobom. Ale všetci sme prešli, takže je to v pohode. A... S menší nebo väčší újmou na osobním telesném zdraví. Nie, nie skúšajte nič pre naše dňoho, pláču za to. Berlín tak je fakt čistý.
do detailu. Do detailu. Takže tak, my se budeme těšit zase někdy na budoucím výletě.